Čaute dámy a páni, pri ďalšej hre z hry Fortnite. Pozrite sa, za aký skin budem hrať. To má ten najhnusnejší skin, aký len môžem mať. Nehovorím, že bude najlepší, ale budem behať po ostrove ako pest na oko. Čiže poďme troliť hráčov. No, teraz sme sa tu spavli, máme zase noc, vynikajúco. Ukáž, čo musím splniť? Uj, karamba. Jedna otázka, dámy a páni. Kde nájdem tých všivavých kaktusí? A to by ma zaujímalo, pretože je to dosť na prd. A ja potrebujem všivný z kaktusí. Kde ich nájdem? Není tam asi. Tak poďme, ideme hľadať čili. Tak to sa zvedá, kámo, ty vypadni v odsad, lebo... Ja dojsť a rovno pri bunker, samozrejme, zase nič nemám, čiže... Musíme ísť najprv niečo nalúčiť a potom môžeme ísť štrilať. A tu vidím čestku, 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 a čestka, moja čestka bude, bude moja. Jo. Bude moja šestka. Veľký kvérik. Ďakujem za kvérik, toto ja našla toto a toto ja vylúčila, dala mi to sem a... Čo si so prála, toto si ja si prála. A čo ja mala, veľa kvéra. Veľa kvéra a tu veľký džombadlo. Haló, Johnny? Ty mi behaš po streche. Ja skúsim ho na mňa nalákať, či dojde. Johnny, si tu? Ide ke mne? Vyjde mi to? Hehehehehehehej! Ono mi to fakt vyšlo. Ukáž, daj mi ti to na prstky. Kámo, s tým sa dajú aké veci robiť? Tak ideme. Ale ja potrebujem nájsť tielne. Kaktusy. Budeme to volať, že kaktusy, jo? Haló, hoši? Ešte to XP-ček, čo mi z toho palilo. Čavec, hoši! Ježiš, toto som nestiel. Kámo, to je super piesti, odkal, hej! Odkal to došlo? Ja ani nevšimol vôbec. Šmejt. Dobre nám to začína, dobre sa rozehrávam. No dobre, ideme sa pozrieť túto dní. Tu som dlho nebal a tu som veľmi zaujím na čo to šácko je. Je to dobrá. Kde tam som bol? Možno ešte nebol vôbec. Čo zase všetci letia sem? Keď ste preč, tu je moja maličko, teraz sem idem ja. Kde ty do prdele? Počkaj. To bolo čo inšie? Ale sem, tuto nikto nepadá. Padá tam jeden zúfalec. Kamo to ty... Jaj, vystávaní, bož môj. Šani, tuto máme tri hrachy. Nič. Vynikajúco, keď inšie nebudeš mať, tak si zoberal svoj muníciu, kýrať ty brťak na tvoje váce. Jo,
to tu rozmlátim, to tu! Čo mám z toho? Nič, to rozmlátil som starú. Kakabúsku, ono. Česká, fajn, kver, nejaký máme. Kver, cajku. Na to kašlem. Teraz by som chcel... Čo by som chcel? Haló? Je tu niekto? Kámo, toto bolo jaká špinavosť, ale toto bolo moja chyba. To čo spravím? Hej, Šani! Nebudeme takto kamarádi. Fuj, ale ten skin je fakt hnusný. Ten skin je vážne hnusný, aj tá grafika je hnusná. A nejak to by ma chcel podporiť, môžu použiť môj support content creator Kurt Abakas. Pretože bez neho nemôžem robiť tieto videá, ako vidíte, všetko sa tu serie. Bot. Ne, počkaj, ale... Mám tu menší problémos, ktorý musíme teraz hneď vyriešiť. Áno, toto som chcel spraviť. Máme náboje, fajn. Máme náboje, samé delikatecky mi tu padajú, ktoré som ani nechcel. A nechápem, ako ich využiť, ale to mi asi nevadí. Dáme si všelda, keď to všelda asi moc mať nebudem, ale tak čo. Náboje mi daj. A dúfam, že... Haló, ľudze, ste tu? Ľudze, haló. Ja štrilac. Vy neštrilac, alebo ako? Haló, ľudze, ste tu? Ja sa nie, počkaj. Tu máme čo? A, tam sa štrila. Hehehe, kto si počká, ten sa dočká. Kámo, bol si mocno netrpezlivý. Myslím, že máme webalečku, ako by som si želal, aby sme mali. Keď mi ten šmejd ubral volačo, ale tak... čo tu máme? To amo, to nechcem. Haló? Ja som tu byť osamelý banán, rúžový ešte k tomu. Boingy. A toto nechcem, toto nechcem. A soberiem si prejsť toto, toto, alebo sa mi to hodí. Ja mať tak, nesekaj sa, lebo čo rozbijem čo? Počkaj. Haľu. Počkaj, tu sú peniaze. Ja seprať peniaze a seprať... Aj počkaj, toto nemôžem, takto. Wow. Kámo to mi dáva on jeho. Počkaj, ale ja som tu ešte... niečo videl a... sakra, nenájdem to teraz. Počkaj, tu bolo voľaký papšaj. Nájde ma. Šani, daj pokoj. Ja tu momentálne teraz riešim seba krízu, ano. A nemôžem si dovoliť sa zamestnávať teraz teba. Ano, kamo je mu čúha tá hlava, vidíš to? Počkaj. Neoškrimilák, hovorím neoškrimilák. Kámo. Abakas, odezdaj vodičak. Čau, Zoši! Môžem sa pridať? Kámo, keď mi to tak... Poď sem! Hovorím. Počkaj, radši si nabijem. Babelec.
Nevadí, ale nechám mi tu veľa lootu, to sa bude hodiť. Dadáme sem, lootame sem dál. Myslíme, pretože ide zóna a nechal by som skápal zase na zónu. Tam máme voľakého šaního na pôjde oproti zočka. Dúfam, že týpek zase nabúra do mňa a budem neskonale rád, aby som si zase auto opravil. Počkaj, počkaj. To má. Jako? Jako? No a to, jak môžeš cez kapotu strieľať takto? Tak, ale toto je to pekné predeli, aby cez kapotu strieľal. Takže, ďalšia hra. Zaujímavé, ja nesmím robiť questy, lebo ja keď sa sústredím na questy, potom sa mi strašne na to dá. Takže odteraz asi strašne na questy. No ale už keď sa padá, tam je príšerná grafika, bože! Sere ma to. Dámy a páni, poprosím používať môj support kód, pretože ako sami vidíte, grafika je na fiku a keď mi nepomôžete, ja budem musieť skončiť. A to by som nerad, pretože Fortnite ma baví stále viac a viac. Jako, nie som možno tak závislý, ako nie. Poď, ucapem ťa s týmto. Poď sem, Johnny, hej. Kámo, ale tie rukavice sú vážne silné za oné zbranie. No počkaj, ale nehovorili, že ich dajú preč, ale nechápem. To je prdlačka, nevadí. Kámo, 1500 amo, to je zebra, 1500 amo. Haló, Johnny. Ja ma siem, kaj. Haló, kaktus! Konečne po 100 rokoch prvý kaktus som našol. No tak to mi ho vyndej. No to moc mi nedal teda. Celý kako je ďalší. Ten dá tiež na za 30. Kámo, to sa to budem naháňať za kaktu za my? Maj sa ja. Fosa, takže ešte dva by som mal nájsť ako, hej? Ale dva kaktu, tam je ďalší. A budem mať quest splnený. Ale to budeme potrebovať ešte jeden, dúfam, že ma nikto nesejme, pretože to by ma sakramento nasralo. Fajn. Tak ešte ten kaktus. No tak. Jeden kaktus. Dáme. A máme to splnené, joj, kaktusy tu naháňať. Počkaj, tam bude čo fajn, nevidím. Čerčné v čestku. A to mám viac. Kámo, vážne, jak sa používajú tie rukavice? No, takže tak to vypadá, keď sa sústredíš na úlohy. A musíš ešte medzi tým za prd. Ale jednou ti bude nádherný, no nie? Ne, tam padá jeden typek, tak ja idem sem. Čo to zrazu toľko ľudí padá? A pozri, koľko ľudí tu padá. Počkaj. Máme čestky a všetky budú moje.
Jedna. O, ja mám magnet rukavice, no výborné. Počkaj, zberiem si toto. Nazvy, prečo tam nemôže byť častina? Tak veľká hra, aby to nemalo častinu, keď je to do celého sveta. To by sa mi to nechce prekladať. Hoši, nenašlo by sa to nejaké kvé pre mňa? Než mi všetko učorujete a ja si pomôžem. Ačka, ja mám quest pištolu a ja sa s tebou stavím, že... Jak na ten news tu pištol nenájdem. Aha. Takže tri zbrane. No dobre, ale... Ja tebe nejší koser, lebo to nenájdem, čo? A toto sa počíta. Náboj sa nepočíta, ale zbraň, čo? Aha. Takže nesmie to byť zbraň rovnaké. Takže daj ešte jednu. Nebuď krk. Á, vynikajúco. A teraz by som poprosil pištolku, á? To zbra... No, tak moc nemám zbraní, ale... Pekne! Kámo. Ja nesmím robiť úlohy. To sa nedá. Ja sa potom sústredím na úlohy a potom hra stojí za hovno. Ale keď ja stiem robiť tie úlohy. Kámo, tento skin mi neprináša vôbec časti, ale že vôbec. Ja ho nesmím mať. Počkaj, idem sem tu. Tony. Haló, je niekto doma? Prosím, pištol. Teraz potrebujem prísť pištol, hej? Počkej, ak na ten news ju nenájdem. Jak na ten news, teraz tu pištol nenájdem. No, pocím to hnusným skinom.
No a dnes, dámy a páni, ľúčim sa s vami pri tejto epizódke, lebo sa mi vôbec nedarí, čiže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!